Les Brown, motivačný rečník, raz použil taký príklad, že si máme predstaviť, že sme na našej smrteľnej posteli. A okolo nás sa zjavia duchovia, ktorí reprezentujú náš talent, náš nenaplnený potenciál, ktorý sme proste nevyužili. Títo duchovia sú nahnevaní a nasratí za to, že sme s tým nič nespravili, že teraz musia ísť s nami do hrobu. A má si každý z nás predstaviť, koľko duchov, ktorí by tam boli, nahnevaní, tam je. Ja si myslím, že každý z nás má na niečo dar, niekto to volá talent, ja to radšej pomenujem dar, páči sa mi to viacej, príde mi to také prírodzenejšie. A myslím si, že každý má ten dar na niečo, niekto niekomu ide pomáhať ľuďom, niekomu šíriť lásku, niekomu byť staviteľom, architektom, niečo navrhovať. Niekto je dobrý maliar, dobre tancuje, spieva, niekto točí videa, niekto píše knihy. Každý z nás tu má niečo. Lenže akýkoľvek projekt alebo niečo, čo chce človek začať, skúsiť, tak veľa ľudí sa bojí v tom pokračovať po zlyhaní. Niekto zlyha, stane sa mu nejaké to zlyhanie, nejaká tá prekážka a povie si, a ja to nemám robiť. Ja som v tom zlyhal, ja som to už skúsil, už stačilo. Aj Thomas Edison musel spraviť 1000 pokusov alebo koľko, kým vynášal žiarovku, kým si mohol doma niečo zasvietiť. Zlyhania nie sú také zlé, ako si niekto predstavuje. Každé jedno zlyhanie, ktoré spravíš, je vlastne krok bližšie k tomu, čo chceš dosiahnuť. Ak ty chceš niečo nové v živote, byť nejakou novou osobou, stať sa novou osobou, dosiahnuť nejaký nový cieľ, niečo získať do svojho života, tak musíš urobiť veci, ktoré si doteraz neurobil. Lebo keby si ich robil, tak tie veci už máš, alebo už si tou osobou. A najlepšie na tom, že si chceme stanoviť nejaké ciele, že chceme niečo dosiahnuť, nie je ten samotný cieľ, čo dosiahneš, ale najlepšie je to, akou osobou sa na ceste k tomu staneš. Nás to celé mení, vieš? Ak ty chceš niečo nové, povedzme, že chceš viac peňazí, že si si povedal, že máš málo peňazí, že chcem ich viac, začal si to želať, intenzívne si to chcel, tak väčšinou to príde tak, že ťa život ešte skopne dole, ak si nebol dostatočne nízko, aby si si vážil to, čo potom príde, aby si to viacej ocenil. Chápeš? Takže ak chceš niečo začať, povedz si, máš odhodlanie zlyhať? Máš odhodlanie zlyhať niekoľkokrát? Ja tiež koľkokrát som chcel prestať s týmito videami, stvorením, a nie len s týmito, aj s tými odcvičení, čo máme web stránku. Pokazila sa mi aj karta, napríklad keď mi prišla kniha, prvá várka, tak text bol tak blbo posunutý, že som bol z toho nešťastný. Koľkokrát som si povedal, že či vôbec tieto videá majú význam, či tie príspevky, ktoré robím, majú význam, a vždy, keď som nad tým začal premýšľať, sakra, že kašlem už na to asi, než nejaký bežný normálny život, ktorý ma vôbec neláka. Tak som sa na to nevykašľal, lebo práve vtedy ťa podporí akoby vesmír, život, keď vieš, že je to tvoje odhodlanie, keď máš v tom ten svoj dar. V priebehu dňa mi vždy potom prídu pekné správy, dokonca e-maily, ty kokos, od cudzích ľudí, že mi ďakujú, že niečo robím, alebo chcú s niečím poradiť, alebo poradiť nejakú knižku. A vtedy si poviem, že áno, aj keď sa mi niekedy nechce, aj keď niekedy neviem, či to má nejaký význam, tak potom viem, že to má význam a že mám v tom pokračovať. Mne je iba tak ľúto, že mám aj viacej kamarátov, čo chcú niečo začať. Hovoria, že začnú podnikať, že začnú s nejakým novým športom, že chcú niečo nové vyskúšať a nikdy sa k tomu nedokopú, lebo sú zaciklení v nejakom kolobehu života, z ktorého nechcú vystúpiť, lebo tam majú nejakú svoju komfortnú zónu, s ktorou aj tak nie sú spokojní. Ja ti ďakujem za pozornosť. 6 krátkych a poučných príbehov si môžeš zadarmo stiahnuť v popise tohto videa, čiže dole pod videom. Je to e-book, je kniha. Ak sa ti video páčilo, daj palec hore. Podpor ma odberom videí, pretože na týchto sociálnych sieťach, na YouTube, na Instagrame môžem iba takto napredovať a pomáhať stále viacej ľuďom, šíriť moje myšlenky a robiť, čo ma baví. Takže ti ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.